Pán primátor, vlastne k vám sa chcem obrátiť. Zaujalo ma vaše video v lete, kde tvrdíte, že mestu sa darí a mesto prosperuje. Ja rozumiem, že takto to vnímate vy, ale realita je bohužiaľ na sídliskách iná. Centrum mesta má byť reprezentatívne, ja to nepopieram, no tadiaľto naši občania zväčša iba prejdú a väčšinu času trávia tam, kde žijú. A aj im by sme mohli dopriať pekný životný priestor, rešpektujúci ich potreby. Tak ja vás, pán primátor, pozývam na prechádzku. Poďme sa prejsť po meste reálne, aby sme videli, po akom chodníku chodia rodičia s kočikmi alebo aj invalidnými vozíkmi, napríklad na sídlisko 1. maj. Ako vyzerá jediný bezbariérový prístup k bloku Z na Okulke. Blok Y1, Y2, parkovisko, keď prší, tak vystupujú ľudia do vody a platia si za to 365 eur ročne. Ďalšie chodníky, rozbité prístupové schody na Okulke. Vôbec životný priestor ako celok absolútne nerešpektuje potreby občanov a dovolím si povedať, že je to miestami urážajúce. A ja nechcem sa tváriť a verím, že ani vy, že tento stav je štandard. Nemá byť štandardom. Na sídlisku 2 vnútroblok pri Padonábytok sú rozbité chodníky prerastené trávou. Na Lučnej sme revitalizovali vnútroblok, ale nechápem, že ho necháme zarastať burinou. Na rodinnej oblasti, štadión mládeže, prístup k nemu, tam sme chceli vítať celebritu, Hamšíka napríklad. Ja som nevymenovala všetko, ale sumárne vo Vranove na sídliskách chýbajú z občianskej vybavenosti lavičky, ihriska pre deti, oddychové zóny, chodníky, prístupové komunikácie a bezbariérový prístup ako taký. A očakávam, že odpoveďou bude niečo v zmysle, že nie sú financie. A myslím, že by sme možno mohli naozaj využiť financie z európskych fondov, ako teraz pri Centre voľného času, čo sa teším. A keď mi aj na to chcete povedať, že také výzvy trebárs nie sú alebo niečo podobné, tak pre porovnanie napríklad také mesto Brezno s počtom obyvateľov totožné s Vranovom, oni už 5-krát využili výzvu na regeneráciu vnútroblokov, výzvu na regeneráciu obytnej zelene. Nenávratný finančný príspevok Brezno dostalo na tieto vnútrobloky 4 milióny eur a plus na tú zeleň. Tak ja neviem, kde sme urobili chybu, pán primátor. Teda je pravda, že mesto prosperuje, lebo ja si myslím v prvom rade, že by mal prosperovať v prvom rade občan, väčšina občanov a potom môžeme tvrdiť, že mesto prosperuje a darí sa mu. Ďakujem.